Je toto najlepší bezdrôtový headset? To zistíme dneska. Pravdepodobne nie je úplne najlepší, lebo proste chápeme sa, asi niečo nájdeš za 1000 eur, nejaké štúdiové, čo ja viem, wireless sluchatka. Každopádne o týchto som veľmi dobré veci počul, proste z každej strany. Marcus Brownlee, všetky možné proste reviews, čo som na to videl, tak som počul o tom dobré veci. Konkrétne sa bavíme o, počkaj, ten názov je retardovaný, Sony VH1000XM4. Yes, o týchto sluchatkách sa bavíme, čiže viem, že už sa aj XM5, každopádne čo som tak počul a čítal na internete, tak vraj pre ľudí, ktorí majú okuliare, sú oveľa pohodlnejšie tieto tu štvorky. Takže preto som išiel do nich a dám vám review aj ohľadom toho proste, ak náhodou nosíte okuliare, že aké sú pohodlné a tak ďalej, lebo na to som si dal dosť záležať proste, keďže nosím okuliare, tak aby proste boli pohodlné aj spolu s tým. No a my si ich poďme rovno odbaliť. Čiže kvôli čomu som si kúpil tento produkt, tak je to najmä kvôli tomu, lebo som zháňal proste už dlhšiu dobu nejaký ten headset a konkrétne som chcel headset, ktorý je teda bezdrôtový, jo, chcel som proste nejaký bezdrôtový headset, ktorý je kvalitný a ktorý teoreticky môžem použiť napríklad aj k telefónu, na cestovanie, ideálne nech to má noise cancelling a všetko toto vlastne tieto tu Sonička spĺňajú. Predtým som vlastne vždycky používal iba tieto tu moje AirPods Pro a tie už majú proste dosť slabú batériu. Stačí to tak na také obyčajné počúvanie hudby proste, že keď si chcem niečo pustiť, keď idem vonku na prechádzku alebo dačo, vydržia mi možno tak už, neviem, 2 hodiny a 2 hodiny a pol a potom ich musím dať proste kompletne nabiť. Takže napríklad keď fakt, že streamujem a hrám s kamarátmi a chcem kúpovať sípčku, proste mať nejaké slúchatka, tak sa mi často stane, že napríklad AirPods mi už sami už vybijú. Takže preto som zvolil variantu, že idem do nejakého takéhoto headsetu, kde vlastne túto to píšu, neviem či to vidíte, 30 hodín z noise cancelling, 38 hodín bez noise cancellingu, takže majú proste fakt super výdrž. No a poďme si ich teda rovno odbaliť. Čiže takto tu, OK, pekné OK, máme k tomu rovno aj takýto, ako keby ten obal, jasné. Tam sú nejaké vecičky ešte vzadu, asi nejaké proste manuály, čo pro mňa nemusím riešiť. Download the app, power on your headphones and connect via the app. OK, v poriadku. A čo keď nechcem aplikáciu, čo keď si to chcem dať napríklad ku počítaču. Každopádne hovorím, veľmi pekné balenie, myslím si, že toto asi teraz už v tejto chvíli nebudeme potrebovať. No a poďme sa na nich rovno pozrieť. Takže páči sa mi, hovorím, že je to takto kompaktne proste spravené, jo, s týmto tu, že je to proste dostaneš to do takéhoto pekného obalu. Zabudol som aj povedať cenu, pohybujú sa okolo 230 až 280 eur podľa toho, skadiaľ kupujete. Takže to je cena týchto headphones, tohto tu headsetu. No a poďme rovno na to. Takže, čo tu všetko máme? Máme tu klasický jack dongle proste, takže môžem to pripojiť aj káblom, keby sa mi napríklad vybili ku notebooku alebo niečo v tom zmysle, aj ku počítaču to viem prípadne káblom stále pripojiť, ale to pravdepodobne nevyužijem. Ďalej, čo sme tu dostali, tak je čo je toto? Aha, OK, takže týmto to asi nabíjam, I guess. Toto je asi nabíjačka? Yes, počkaj, čo? What's that? Tak teraz som zmetený. OK, neviem. Dajte mi vedieť v komentároch, lebo som veľmi zmetený. OK, každopádne máme tu USB-C, samozrejme. No a potom tu máme naše samotné slúchatka, ktoré sú OK, také dosť soft, jasné, také dosť rozhegané. Neviem, že či ich mám vôbec správne nejako roztoto, jak si ich mám ako keby zacvaknúť. Lebo sú také dosť, že chápeš, proste riadne sa tu hýbu. Neviem, že či to má byť takto. Každopádne okrem toho v balení už potom tu máme iba nejaký right left, proste náznak, že ako by si ich mal asi poskladať, jasné. A okrem toho predpokladám, že už nič, čo by sme potrebovali k tomuto. Čiže ja sa len snažím zistiť, ako to takto má byť. Povedz, oni sa dajú ešte aj takto ako keby šup. Neviem. No nič, každopádne, tak skúsim si ich nasadiť, jak sa to... Aha, jasné, takto si to viem upraviť, aby boli trošku extended, kvázi predložené, jasné. A teraz, že by... OK. Dobre, to vyzerá slubne, to by mohlo byť celkom v pohodičke. OK. Už takto ešte, keď nie sú ani zapnuté, tak riadne dajú preč proste takú tú prvú hladinu zvuku. Čiže ešte aj bez toho noise cancellingu, bez toho, ako som ich zapol, tak riadne ako keby dajú preč proste vás z toho vonkajšieho sveta, takže to je celkom nice. Dobre, práve som ich zapol, takto mi tam blíka svetielko. No a ja ich práve párujem s mojím počítačom, takže myslím si, že sa mi ich podarilo spárovať. Áno, už mi to ukazuje na Windowse 100%, všetko proste nabité sú na 100%. A ideme na to teda. Let's go. OK. Tak toto je veľmi zaujímavý noise cancelling. Normálne, že sa nepočujem takmer. Koky. OK, tak to je veľmi zaujímavé. Teraz by to chcelo zistiť, ako sa prepínajú tie módy. 2000 years later. Už som na to asi prišiel. Je tu také tlačítko, že custom, ktoré sa volá, že custom. A tam vlastne sa môžete prepnúť na rôzne módy. Takže teraz som si dal, že pass-through mode, čiže vlastne počujem aj trošku okolie. Tento tu pass-through mode, alebo ako to nazvať, není úplne ideálny, podľa mňa na AirPodoch je to možno trošku lepšie. Každopádne, akože spĺňa to funkciu. OK, a ja idem skúsiť si dať čo vypočuť na tom.
OK, takže sound test dosť fajn. Povedal by som, že zvukovo ku počítaču, keď som si ich pripojil, možno, že keďže to mám k PCčku pripojené, tak z toho nevyužijem úplne ten maximum. Nie som ale žiadny nejaký audio file, že by som proste akože si úplne extrémne potrpel na tom zvuku. Ak chcete nejaký taký laické porovnanie, tak povedal by som, že akože ten zvuk je porovnateľný napríklad s takými AirPodami Pro. Pravdepodobne trošku lepší, keďže je to headset, tak proste máte v tom celé ucho takto zabalené a proste budete mať lepšiu experience celkovo na tomto počúvať nejakú takú poriadnu hudbu. Čiže povedal by som, že zvuk je na cca podobnej úrovni ako AirPods Pro, ale trošku kvalitnejší kvôli tomu, že to nie sú štuplové tieto, ale sú to proste vyslovene, že takéto slúchatka. Takže povedal som, že zvuk fajn a čo sa mi veľmi páči, tak je, že si môžete normálne túto na bokoch, keď dávam prst hore alebo dole, tak si môžete ovládať zvuk a funguje mi to aj s počítačom bez toho, aby som tam stiahoval nejakú aplikáciu a tak ďalej. Myslel som si osobne, že to bude možno fungovať iba na telefóne, ale nie, ide mi to aj s počítačom, normálne som si to vlastne dal proste hore, dole. Keď som si ich dal dole, tak sa mi automaticky pauzla hudba, takže toto je za mňa celkom big up, že jednoducho automaticky, keď som to pripol k písičku, tak vlastne má túto funkcionalitu. Čiže v rámci pohodlia inak sú podľa mňa v pohode. Práve som na tom vyskúšal aj noise cancelling a ten je celkom crazy. Ten sa nedá ani moc porovnať s AirPodskovým proste noise cancellingom, ten je fakt akože crazy, že som sa vlastne v podstate ani nepočul. Čiže musím povedať, že ako noise cancelling je asi lepší ako na AirPodoch Pro, lebo proste je to headset, takže ti to fakt odizoluje tie uši úplne a fakt akože je crazy. Takže jediné, čo by som povedal, že je možno menej kvalitné ako napríklad na AirPodoch Pro, tak je ten pass-through mode, keď proste chcete počuť okolie. Tak to by som povedal, že nie je až na takej úplne neuveriteľnej úrovni, ale je to dostačujúce, je to v poriadku. No a hovorím, v rámci pohodlia, podľa mňa v pohode. Podľa mňa v pohode, akože držia. Není tam nejako úplne extrémne nejaké vyslovene, že škrípanie alebo dačo proste z okuliari alebo dačo, lebo to som čítal ohľadom tých petiek, že vlastne v tých peťkách proste vraj sa ľudia sťažujú, tí, čo nosia okuliare, že sa im tam potom extrémne škrípe ako keby a počujú vlastne potom vo vnútri sluchatkách to, ako sa im tam ako keby škrípu tie okuliare, ak ma chápete. Čiže povedal by som, že tieto sú dosť friendly aj pre ľudí, ktorí nosia okuliare, myslím si, že celkom pohodičke zatiaľ, že ako nerobí mi to nejaký veľký problém alebo dačo. Čiže keby som náhodou niečo objavil na tom, nejaké plusy veľké ešte alebo nejaké veľké mínusy, tak pravdepodobne dám vedieť na mojom Instagrame v storkách, pravdepodobne už na toto nebudem robiť ďalšie video. Čiže ak by ste chceli vedieť nejakú krátku odpoveď, hovoríme od nejakého takého laického používateľa, že nie som nejaký vyslovene audiofile, že si extrémne potrpím, tak prvotné pocity celkom fajn. Myslím si, že to je proste taký dosť dobrý, kvalitný Bluetooth headset, keď zháňate nejaký či už ku kompu, či už na cestu lietadlom, či už proste ku mobilu. Myslím si, že toto proste je dosť dobrá varianta. Vyzerajú proste akože dosť kvalitne, dobrá build quality by som povedal a majú dobrý ten noise cancelling, ten je fakt akože crazy, ten je fakt next level. Zatiaľ som ešte takýto nejaký nevyskúšal, takže za mňa myslím si, že toto akože v rámci tej cenovky asi sú najlepšie také akože bezdrôtové slúchadlá s noise cancellingom a zároveň aby boli aj dostatočne pohodlné pre ľudí napríklad s okuliarmi. Tak myslím si, že všetko toto proste prešlo týmto testom. Dajte mi v komentároch tí, čo máte tiež tieto slúchatka, prípadne VH5 alebo možno VH3, že čo si o nich myslíte, ako ste s nimi spokojní. A ja zatiaľ spokojný som, takže pravím, keby náhodou sa niečo zmenilo, že niečo mi na nich extrémne vadí alebo niečo som objavil, čo je ešte super, tak tam vedie na Instagrame, takže kľudne ma tam sleduj. Proste pri nášom, keby sa mi náhodou niečo nepozdávalo, tak ich do 14 dní môžem vrátiť, tak ako každý iný produkt, ktorý si kúpiš cez internet, čiže uvidíme. Každopádne to bude všetko k tomuto kratšiemu unboxingu, určite si šupni like, daj sa odbre, zapni skvece pre kontentu a my sa vidíme niekedy na budúce. Čaves.